Nemáte právo nás vyjadrovať. Porušujete naše ústavné práva. Porušujete naše ústavné práva. Vy ste nič nedospravili. Ani neviete, čo tam je napísané. To ma nezaujíma. Nesmie sa nič vysvetliť. Ale je naše ústavné právo, pokiaľ sme ticho v parlamente, tak tam máme právo byť. Dáme to preč, nie? Poďte preč. Musíte opustiť. Zapovedal. Ukážte mi na to papier nejaký zákon. Že agresívny pán. Starajte sa. To je čo? Totalitu tu nezažil. Ja som tú totalitu zažil, ale nie vy. Prosím vás. Prečo, ale my tu nechceme vládnuť strany. Ale ja sa pýtam, ja som novinárka, pýtam sa, čo to má znamená, koho zastupujete. Koho Ale áno, za zastupujete? chvíľku sú tu policajti, Koho zastupujete, prosím vás, pekne. Čo vy viete o totalite? A čo vy viete o totalite? Prosím vás pekne. Čo vy viete o Ja viem, že vy máte skúsenosti. Ja som totalitu zažil, ale niekoho ohovárať takýmto špinavým spôsobom. Vláda začína, ešte sa Opačne, neprejavila a vy že- hovoríte o Smere, ktoré volilo nadpolovičná väčšina, že je to totalita? Pýtam sa. No a čím si získal tú nadpolovičnú väčšinu, Fico? Tým, A čím? že ho ľudia Totalitou? poznajú. A Tým, už že aj ho v ľudia poznajú minulosti. občanmi Môžete povedať vaše meno? Nie, nemôžem povedať. A prečo sa schovávate za anonymitu? Keď tu o takejto strane, ktorá bola schopná urobiť, To je hrubá. zostaviť vládu, povedať, že je to totalita. To je hrubé obvinenie. No povedzte, Dobre, koho tak zastupujete. Samu seba? A Tak ako sa voláte? Miriam Patriková. Vravíte, že samu seba. Čo viete o totalite? Čo si myslíte, prečo je to Ja sa totalita? priznám. Poďte páni, tu na to mám problém. Prečo si myslíte, že je to totalita? Ja som nežila za totality, to máte pravdu, No ale tak čo vidíte, všetko som počula o tom, čo sa dialo, tak A buďte No tak radi. čo? Tak sa mi to všetko zne. Prečo sa rozhodli tak? A treba tej vláde Chceli pomôcť. sme s tým Všetci, ak sme Ešte ani nezačali, ešte vláda nebola menovaná a už je totalita. Nevedia o tom absolútne.